Jeruštěs byla čurat? Ano, byla se cíkat. Je tam i někde, dá se tam, jo? Jdeš rovno a takhle se cíká doprava, nemá. Dobré, Richard. Spokojný? Ale mali sme asi pred Abramovičom zastať, alebo len teraz urobíme, kým máme čas. Viera. Počkaj, ja si vyberám šlapky. Teraz tým, ty tu máš plno topánok, teda veci, knihy. Sa k nim nedostane. A dostane. Počkaj, zavri mi to. Teraz? No zavri. Pozor, devčatá, chlapci zo záberu, tam je ten ostrov. Poďme, ja bežím, kamera. Čo mám robiť? Zavrieš toto. Musím tam dať topánky ešte. Ty si máš tam nášho. A Roman Abramovič. Ale kde je ten ostrov, tá Spinalonga? Choď pre zviera. Áno. Teraz vás už zoberiem. Poď pryč. Tak poďte ďalej. Poďte. Hrášiše, je tam makara. Už to beží. Dobre. Tak toho držme, keď je bude to zaberu, hej. Môžem? No, môžeš. Ako cúvať, ako že auto. Ale nespadne. Dobre? Dobre. A dobre všetko. Super. Dobre, nejaký motor. Roman Abramovič. Dobre. Nech si ma vydali pokutu, že tu skláčim na sedadle. Jeho uniesli do Slovenska, on už je dosť. A tu máme tiež nejakého cigána vedľa. Nie, Ríšo nemá čo, ja cítim. Nemáš čo ty cigáce. Nemám. Ten má, ten je. Ja on je si bílej. A tu mu parkovala vtedy byt na to jachta. A z hotela Mistral, čo som neubytoval, som rovno videl na jeho loď. A keď som
No to si tak mi vyhodilo, doslova, nedalo sa natočiť. Pomal v ušičku. Viera šoferuje, ale vlastne takto. Viera šoferuje, daj to, že si ty šoferovala. Ty si šoferovala, nie? Viera dobre šoferuje. Tak niekde bude musieť odbočiť doľava? Doľava, áno. Drž sa doľava po prvý riek. Kde? Mirum Divas, áno, to je ono. No však čakaj. Odiešim, doľava, stále doľava. Áno. Keep left. No, to povedať po česky. Počasie som ja vybavil, áno. Auto som ja vybavil, takže užívajte. Platí budešky. A dobrá myšlenka to bola, nie? Jo, ale a hlavne teraz, vieš, tie ceny sú nižšie tých aut, ono keby bola, ale vôbec išli dole ceny aut, lebo to je ich veľa, jak nás na to. A koľko? 150. Veď to bola dobrá cena na 3 dní, hej? To nám dala naviac, naši tak nás prv. Snejší do mesta a stál takých tento. Opel Kat, pretože to super ponuka. No a tu boli iné Európy, vtedy, čiže to bolo 10 rokov. Tady musíme doleva, ne? Tam sa dívať, áno. Tu doleva. Akus Nikola, všade máš napísané. Nemusíš stále len mi túto pozerať, tak sa bude počúvať tú navigáciu. Ešte funguje aj normálny svet. No teďka, když už nejedeme na Jerape. Ideme, ale prejdeme cez mesto inou cestou. My nepotrebujeme, budem do Jerape.